Zahrajte si kráľovnú hazardných hier ako skutočný veľký hráč. Po prihlásení do vášho účtu prejdite kurzorom na rámček Kasíno. Po načítaní stránky kasína stačí zvoliť položku Stolové a vstúpite do ruletového kráľovstva. Každú hru si môžete zahrať pre zábavu i o peniaze. Ak chcete hrať o peniaze, je potrebné najprv naplniť si mešec. Prejdite kurzorom na Premier Roulette Diamond Edition a objaví sa vám ponuka. Po kliknutí na mešec sa otvorí okno Váš mešec, ktorým si zmeníte peniaze z vášho hráčského účtu na žetóny potrebné pre hru. Okrem sumy je potrebné opäť zadať vaše prihlasovacie heslo a požadované čísla z PIN kódu, ktorý ste získali pri registrácii. Rovnaký postup použijete aj pri premene vyhratých žetónov na peniaze a ich prevod na váš hráčsky účet. Po naplnení mešca žetónmi sa môžete pustiť do hry. Základné pravidlá, spôsoby stávkovania, vyhodnocovanie hry a výherné kategórie si môžete prečítať po kliknutí na odkaz Ako hrať. Hrací stôl sa vám otvorí v novom okne po kliknutí na tlačidlo Hra o peniaze. V položke Options nájdete základné nastavenia hry a zvukového sprievodu. Tlačidlo Expert vpravo dolu slúži na prepínanie medzi základným a pokročilým režimom, ktorý je určený pre skúsenejších hráčov a ponúka im viac možností ovládania a nastavovania hry. Tlačidlom Change Table si zasa môžete zmeniť vzhľad hracieho stola. Nad ním umiestnené tlačidlo View Statistics vám zobrazí výsledky vašich doterajších hier vrátane ich štatistického vyhodnotenia. Prehľad o aktuálnej stávke a výhre ponúkajú okienka Bet a Win. Informácie o padnutých číslach nájdete na ľavej strane okna v tabuľke History. Samotná hra ponúka hráčovi obrovské možnosti. Ruleta totiž nie je len o tipovaní čísla, farby alebo párneho či nepárneho čísla. Existuje veľa kombinácií ukladania žetónov a ich strategického rozmiestňovania tak, aby sa maximálne zvýšila pravdepodobnosť výhry. Podrobné vysvetlenie všetkých možností tipovania a ukladania žetónov nájdete pod odkazom Ako hrať. Etipos Casino vám ponúka okrem základnej verzie rulety aj ďalšie možnosti. Vyskúšajte napríklad americkú ruletu, ktorá sa od tej klasickej líši aj tým, že pozná nielen číslo 0, ale aj 00. Ďalšou variáciou je európska ruleta. Pri rulete Multi-Wheel Roulette Gold môžete hrať naraz až na 8 kolesách. Multiruleta zase ponúka možnosť zahrať si so skutočnými protihráčmi. Stačí si len vybrať stôl a pustiť sa do hry.